Pneumatika Mitas Enduro Trail Plus. To je super guma, je to úplne iná guma ako Mitas Enduro S7. Toto je S7 Plus Trail, vyrobená v Indii, vyrába sa to v Indii. Je to veľmi dobrá pneumatika pre tých, ktorí sa jej boja. S7 má iný dezén, troška hustejší a rovno. S7 Plus je obla. To je podstatný rozdiel a S7 Plus je mäkšia, vhodná na asfalt aj do terénu. Vyzerá ako terénna, ale fakt na ceste drží. Aj za mokrá. S7 za mokrá nedrží na ceste nič. Tá je do piesku, do bahna a je tvrdšia. S7 Plus Dakar má takisto zaoblené, ale je tvrdšia zmes, aj tvrdšiu kostru má. Táto je veľmi dobrá pneumatika. Táto už má za sebou 4000 km a pozrite sa, aký vzor krásny ešte. Nová, máme 11 mm vzor. Tuto máme ešte 9 mm. Samozrejme tu je ako nová. No. Také naklony som až nerobil. Táto je čisto nová. Kľudne nebojte sa týchto pneumatik. Len musí byť S7 Plus Trail, nie iná. S7 je úplne iná pneumatika. Ak to niekoho zaujíma, dajte like, ak nie, dík za pozeranie.